Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Na Slovensku dostane cievnu mozgovú príhodu ročne asi 12 000 ľudí. Výskyt tejto udalosti v populácii však stúpa. Čo sa deje, keď človek dostane cievnu mozgovú príhodu? Ako sa mu dá pomôcť? A vieme vždy, prečo sa to stalo? O tom sa budeme dnes rozprávať s pani doktorkou Dašou Vyslajovou, ktorá je primárkou neurologickej kliniky vo fakultnej nemocnici v Nových zámkoch. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň. Pani doktorka, ako vlastne cievna mozgová príhoda vzniká? Čo sa vtedy v mozgu človeka udeje? Cievna mozgová príhoda, ako už teda jej názov hovorí, vzniká poruchou mozgovej cirkulácie alebo ochorením mozgových tepien. A v zásade cievna mozgová príhoda má dve veľké skupiny. Jednou skupinou sú mozgové infarkty, pri ktorých dochádza k zúženiu alebo uzavretiu mozgovej tepny a následne nedokrveniu určitej časti mozgu. Tá druhá skupina sú mozgové krvácania, a pri ktorých dochádza k porušeniu mozgovej cievy a k úniku krvi alebo extravazácii do mozgového tkaniva. Takže to sú tie krvácania. Čo sa týka zastúpenia, tak mozgové infarkty tvoria až 85 všetkých cievných príhod a tých zvyšných 15 sú práve krvácania. Dá sa povedať, že ktorá z týchto dvoch skupín pre človeka nebezpečnejšia a je horšie, keď zakrvácate do mozgu alebo keď sa vám vytvorí zrazenina? Je to v zásade jedno, všeobecne závažnosť mozgových krvácaní, keby sme to tak globálne povedali, je horšia. Naozaj invalidita aj umrtnosť u tých typických mozgových krvácaní je vyššia, ale keby som si mala vybrať, tak je to v zásade jedno. Čiže ako sú závažné pre mozog aj pre jedno, aj, druhá jedno skupina. aj druhé. Áno. Ak človek teda dostane cievnú mozgovú príhodu, spozná jeho okolie vždy, že mu niečo je a ako. Aké sú príznaky toho, že tento človek má porážku? Je to o tom, či samotný pacient alebo jeho okolie pozná tie základné príznaky cievnej mozgovej príhody. beží aj bežalo množstvo kampaní, ktoré učili laickú populáciu tri základné príznaky cievnej mozgovej príhody. To je porucha reči, pokles ústneho kútika a ochrnutie končatiny väčšinou jednej polovici Tela, takže toto sú tie tri základné a, príznaky cievnej mozgovej príhody. A tak... Existujú aj nejaké nešpecifické, ktoré by nás mohli pomýliť, že by sme si povedali, a toto cievna mozgová príhoda nebude, ale v skutočnosti je. Tieto tri sú základné, ale samozrejme ciemna mozgová príhoda vo väčšine prípadov má množstvo iných príznakov. Môžu tam byť prítomné napríklad bolesti hlavy, zvracanie, dvojité videnie, porucha rovnováhy, pacient sa nedokáže postaviť, nedokáže prejsť, trpnutie niektorej časti tela. Takže to spektrum príznakov je podstatne širšie, ale tieto tri považujeme za základné. Môže sa stať aj to, že keď okolie teda nevie, že ten človek dostal cievnú mozgovú príhodu, že je to ako keby nepoznané, že prídu neskoro. Je tam nejaký čas, o ktorom hovoríme, do kedy treba zasiahnuť? Stretávame sa s tým stále pomerne často, že pacienti buď sú doma nájdení a prídu neskoro, alebo samotný pacient alebo okolie čaká, že tie ťažkosti mu prejdú mm. do slova, do písmena. A naozaj, čo sa týka časových intervalov rekanalizačnej liečby, tak na každý typ rekanalizačnej liečby máme určitý časový horizont. Takže áno, pokiaľ prídu neskoro, je možné, že už na liečbu jednoducho nesplňajú indikačné kritériá. No a potom je to samozrejme o tom, že stále sa snažíme to prizvukovať pri komunikácii s lajkmi, že nie je jedno, či pacienta liečite v prvej hodine alebo v štvrtej hodine, pretože čím neskôr, tým je tá prognoza horšia a tým je vlastne menšia šanca, že toho pacienta vyliečíme s menším neurologickým poškodením. Čiže platí čím skôr, tým lepšie. Hovorili ste o rekanalizačnej liečbe. Čo to je? Rekanalizačná liečba sa týka tej veľkej skupiny pacientov s mozgovými infarktami, teda u pacientov, ktorí majú buď zúženie alebo uzáver mozgovej tepny. A rekanalizačná liečba v súčasnosti má v podstate dva, dva veľké také aspekty alebo dve veľké skupiny. Jedným je intravenózna tromboliza, kedy sa liečba podáva pacientovi do žily. Je to v podstate infúzna liečba, ktorá sa podáva v hodinovej infúzii a pomáha spriechodniť mozgovú tiepnu. Tepnu. Druhá liečebná strategia je endovaskulárna liečba alebo katetrizačná liečba, kde sa priamo nakatetrizuje mozgová tepna v prípade, že pacient utrpel uzáver veľkej mozgovej tepny a odstráni sa tá zrazenina krvná priamo z mozgového riečiska. To Ak je sa druhá... to urobí včas, dá sa, dá sa predísť následkom? Môže takéto niečo človek prežiť úplne bez ťažkosti následne? Určite áno. Určite môže prežiť bez ťažkosti alebo s minimálnymi následkami. Keď sme hovorili, že cievna mozgová príhoda postihuje nielen ľudí vo vysokom veku, ako by si ľudia mysleli, ale aj mladších ľudí. Čo sú najčastejšie príčiny? Prečo cievna mozgová príhoda vzniká? Cievna mozgová príhoda má niekoľko takých, poviem, klasických príčin. Je to mozgová ateroskleróza, ktorá postihuje veľké a malé mozgové tepny. A sú to ochorenia srdca, kde najčastejšou príčinou kardioembolia alebo teda uvoľnenie krvnej zrazeniny zo srdca do mozgu je fibrilácia predsienia alebo teda arytmia srdca, ktorá cievnu mozgovú príhodu spôsobí. Ďalej sú to krvné ochorenia, kedy pacient trpí, my to voláme, hyperkoagulačným stavom, teda stavom, pri ktorom spontánne je a, tak, taká zvýšená náklonnosť na vznik krvných zrazenín. A to sú poviem tieto spomínané ťažkosti typické u starších pacientov, čiže hlavne ateroskleróza a kardioembolia. Čo sa týka mladších pacientov, tak tu príčiny cievnej príhody bývajú väčšinou iné ako u pacientov vo vyšších vekových skupinách. Bývajú to napríklad rôzne genetické ochorenia, bývajú to prípady, kde dôjde k mechanickému poškodeniu, doslovne natrhnutiu cievy. A následne vznikne mozgový infarkt alebo rôznymi zápalovými ochoreniami ciev. Čiže a, tie príčiny v globále u mladších pacientov sú iné ako u, ako ako starších. u starších. Samozrejme sú to ďalej rôzne závislosti, drogy, a, tiež napríklad nepoznané a, defekty srdcové, takže tie skupiny sa líšia. Prídete vždy na to, čo tomu človeku bolo? Prečo sa to stalo? Prečo tú cievnú mozgovú príhodu dostal? V súčasnosti máme veľmi presne stanovený algoritmus pátrania po po tom, prečo pacient cievnú mozgovú príhodu dostal. To znamená, že vyšetrujeme veľmi presne tie jednotlivé skupiny. To znamená, pátrame po fibrilácii, predsiení. A snažíme sa vyšetriť mozgové cievy rôznymi zobrazovacími vyšetreniami, ale aj funkčným, napríklad sonografickým vyšetrením, či má nejaké ochorenie aterosklerotické. Robíme krvné vyšetrenia, čo sa týka genetiky ale aj ďalšie vyšetrenia, aby sme sa k tej etiológii dopatrali, ale je faktom, že niekde medzi 25 až 30 príčinu nezistíme. Týchto pacientov etiologicky zaraďujeme do skupiny tzv. kryptogénnej cievnej mozgovej príhody. A u týchto treba hlavne pátrať po skrytej fibrilácii mm -hmm. predsiení. To je tá... inak zaujímavá diagnoza. Ano. O, to, o tej by sme si mohli povedať, lebo to je naozaj také niečo, čo človek vôbec nemusí vedieť, že má. Áno, áno. Fibrilácia predsiení je v podstate takým skrytým zabijakom alebo takým skrytým ochorením, ktoré naozaj nemusí pacientovi robiť žiadne, žiadne ťažkosti. Je to arytmia, ktorá môže prísť určitých záchvatoch alebo atakoch. Vtedy hovoríme o paroxizmálnej fibrilácii predsieni. To znamená, že srdce pracuje minúty alebo pár hodín nepravidelne a potom sa znovu vráti vlastne do toho pôvodného stavu. Sú ale fibrilácie predsieni, ktoré perzistujú alebo sú permanentné a teda to srdiečko nepravidelne bije stále. A práve tá skupina tých, tých paroxizmálnych fibrilácií pre cieni je veľmi nebezpečná, pretože môže sa kľudne stať, že napriek tomu, že máte pacienta na monitore na iske a potom urobíte holter 24 hodín 7 dní, 14 dní tú fibriláciu nezachytíte. Takže u tejto skupiny pacientov, u ktorej predpokladáme aj na základe typu mozgového infarktu, že by mohol mať okultnú fibriláciu, je potrebné robiť potom dlhodobé monitory a napríklad implantovať taký maličký prístroj, ktorý vám dlhodobo, mesiac sa ten srdcový rytmus monitoruje. Čiže tam sa vlastne stane, že poruchou toho srdcového rytmu sa tam tá krv zrazí a vznikne zrazenina, ktorá potom môže doputovať do mozgu a toho človeka zabiť. Áno. Alebo, Čiže... alebo to teda spôsobiť cievnú príhodu. A takisto je to zrejme aj u mladších ľudí neliečený vysoký tlak. Zrejme aj to sa vám stáva, že prídu ľudia, ktorí mali... Neliečený dlhodobokrvný krv. Tých tlak. rizikových faktorov je, je množstvo, rozdeľujeme ich na ovplyvniteľná, čiastočne ovplyvniteľná, ani ovplyvniteľná. Práva arteriová hypertenzia je jedno z ochorení, ktoré naozaj riziko cievnej mozgovej príhody významne zvyšujú, ako i chemickej, tak hemoragickej, čiže u pacientov s zle liečeným alebo neliečeným krvným tlakom je vysoké riziko vzniku aj mozgového krvácania. No a potom tie ďalšie ochorenia sú také tiež klasické ako diabetes mellitus, Takže toto sú... To znamená tie... ľudia, ktorí sú obezní, ľudia, ktorí majú obezitu. Áno, majú to tieto už sú problémy. zase tie poviem, ovplyvniteľné. ovplyvniteľné faktory, ako je obezita, fajčenie, životný štýl, pohybové aktivity, stravovanie. A toto sú zase faktory, ktoré ale zmenou životného štýlu ovplyvniť dokáž vieme. vieme a dokonca ich dokážeme aj odstrániť na rozdiel od tých čiastočne ovplyvniteľných alebo neovplyvniteľných. O, príde cievna mozgová príhoda vždy bez varovania alebo existuje aj varovanie pre cievnu mozgovú príhodu, že pozor, niečo sa chystá? Väčšinou príde naozaj ako blesk z jasného neba, aj laici to tak popíšu, veď jemu nič nebolo, on robil v záhrade a potom som ho tam našla spadnutého. Takže väčšinou tá cievna mozgová príhoda naozaj prichádza nečakane veľakrát z plného zdravia. Takže nejaké prodromy nebývajú. Ak aj áno, tak pacienti povedia, že dva dní som sa necítil nejak dobre, mal som vyšší tlak, ale sú to väčšinou také nešpecifické príznaky. Takže v globále poviem, že prichádza náhle a nečakanie. Existujú ale aj stavy, ktoré sú označované ako malé mŕtvice, tzv. tia príhody. Súvisí to s cievnou mozgovou príhodou a ako? Tranzitorný ischemický atak sa v súčasnosti považuje za ekvivalent mozgového infarktu. Jeho, poviem, klinický význam spočíva v tom, že u pacienta ťažkosti odoznejú, ale jeho riziko rekurencie regulérnej cievnej mozgovej príhody s vyvinutím sa neurologického poškodenia je významne vysoké, hlavne v tých prvých dňoch. Takže my ako neurologovia a klinici sa na TIA dívame už dnes ako na cievnu mozgovú príhodu a pacient má byť prijatý a má byť v podstate manažovaný veľmi podobne ako pacient, ktorý utrpí mozgový infarkt. Čiže, aby sme to preložili, títo ľudia môžu dostať vážnu cievnú mozgovú áno. príhodu v krátkom čase. Áno, presne tomto tak. Celom. No a čo sa týka tých, poviem, nejakých o, slabších alebo menších mozgových infarktov, tak áno, záleží to samozrejme od lokality a rozsahu poškodenia mozgu. Sú pacienti, ktorí vďaka tomu, že utrpia len v úvodzovkách drobné nedokrvenie a majú, poviem len, senzitívny de deficit, že mu trpne polka tvára a ruka, tak ten handicap je minimálny a takíto pacienti aj môžu doslovne prechodiť tú cievnú mm -hmm. mozgovú príhodu. Čiže pretože... sa môže stať, že to ten človek nezistí. Áno, áno mm -hmm. že to nezistí a my zistíme, že sa jednalo o cievnu mozgovú príhodu a keď urobíme zobrazovacie vyšetrenie mozgu, CT alebo magnetickú rezonanciu, kde vidíme, že aha, tak tu je infarkt, ktorý my voláme tichý mozgový infarkt, ktorý nemá svoje príznaky, alebo ak tam nejaká klinika je, tak snažíme sa potom spätne k nej dopatrať. Akého ste mali najmladšieho pacienta, ktorý mal cieľnú mozgovú príhodu? 19-ročného asi si myslím, že to bolo... 19-ročný pacient, ale na mojom predchádzajúcom pracovisku som vlastne videla aj pacientov v detskom veku, ktorí mali mozgovú príhodu, ale tu treba zdôrazniť, že cievna mozgová príhoda u detí má trošku iný, iný charakter a aj tá klinika alebo teda tie prejavy cievnej mozgovej príhody neprebiehajú tak úplne typicky ako u dospelých pacientov a za to môže práve tá príčina ktorá, ktorá u detí mozgovú príhodu vyvolá. A to sú už tie spomínané uh, ochorenia, ochorenia o ktorých mhm. sme hovorili. Keď v podstate je to takto, že tých ľudí je 12 tisíc ročne, ten výskyt stúpa, je relatívne veľká pravdepodobnosť, že sa môžeme stretnúť bežne s človekom, ktorý dostal cievnu mozgovú príhodu. Čo vtedy treba robiť? Čo si treba všímať? Ako mu treba pomôcť? Treba rozpoznať hlavne tie základné príznaky. Treba mu povedať, aby na vás vyceril zuby, aby vyplazil jazyk a všímať si, či naozaj ten ústny kútik a tvár je asymetrická. Treba mu klásť konkrétne otázky, ako sa volá, kde je, či vie popísať, čo sa stalo. Mnohí pacienti... Keď sme hovorili, oh, prepačte, že vyceriť zuby, vyplaziť jazyk, títo ľudia, ktorí majú cievnú mozgovú príhodu, toho nie sú schopní? Ako budú reagovať? Niektorí rozumejú, čiže niektorí pacienti sú schopní spolupráce a dokážu tieto úkony robiť, ale niektorí nie. Takže je to individuálne, ale myslím si, že laik takéto bežné, rýchle vyšetrenie dokáže zvládnuť. A potom je to samozrejme otázka tej reči, teda komunikácie, kde pacienti buď majú zhoršenú artikuláciu, alebo mnohí nedokážu rozprávať vôbec, alebo teda vôbec nedokážu ani rozumieť tomu, čo sa ich okolie pýta. No a potom je to slabosť končatín, čiže treba im povedať zdvihni ruky, zdvihni nohu, obidve. Takže to naozaj veľmi jednoduché vyšetrenie. A poviem, to, čo naozaj je základom, je nečakať. Nečakať tú 112 jednoducho zatelefonovať a nech už potom zach alebo lekári, lekári rýchlej zdravotnej pomoci rozhodnú o stave pacienta, či naozaj to cievna príhoda je, alebo nie, aký je ďalší postup potrebný. Ale naozaj v liečbe cievnej mozgovej príhody je každá minúta drahá. Takže... Čiže ten čas je veľmi dôležitý. Ten čas je skutočne veľmi, veľmi dôležitý. Keď k vám prišli pacienti so zanedbaným stavom, prišli neskoro v... Ov... Čo sa stalo? Čo hovorili tí ich príbuzní alebo to ich okolie? Prečo nereagovali? Sú zase rôzni pacienti. Niektorí sú takí, že povedia si, že prejdú tie problémy, prejdú mi tie ťažkosti, takže to je čakajú chyba. doma. Hej. Potom sú pacienti, ktorí nechcú ísť do nemocnice. S tým sa stretávame hlavne u starších pacientov, ktorí povedia, že aj keď ma porazilo, ja chcem zomrieť hm. doma. No a potom sú to pacienti, ktorí sú nájdení. To znamená, že nájde ich príbuzný ráno alebo pacient si večer áhne a ráno sa zobudí s ťažkosťami. Čiže, čiže to, to sú je tí, čo aby niekto pri nich bol. Áno, nevieme ten časový interval, ale zase sú pacienti, u ktorých stále aj v týchto prípadoch liečbu podať vieme. Čiže platí aj u týchto pacientov, že treba konať i hneď. Jasné. Čo sa týka v toho, že napríklad je s niekým len dieťa. Vedia aj deti dať prvú pomoc pri cievnej mozgovej príhode? Aktuálne beží jeden veľký svetový projekt, ktorý sa volá Fast Heroes a je to projekt, ktorý je práve zameraný na deti v školách 1. až 5. ročníka, ako taká veľká osveta o tom, ako cievna príhoda vyzerá a čo treba robiť. Je to projekt, ktorý beží druhý rok. Slovensko sa zapojilo aj minulý rok, aj tento rok. A vzhľadom k tomu, že ja som tiež súčasťou tohto projektu, tak som na vlastné oči videla, že naozaj aj tieto malé deti sa hravou formou dokážu naučiť tie základné príznaky a dokážu naozaj zavolať tú 112 -ku. a ak ju aj nezavolajú, kontaktujú mamu, dospelého. otca mhm. alebo niekoho dospelého. Minulý týždeň sme boli na základnej škole, kde sú deti s ľahkým mentálnym postihnutím a sme videli, že dokonca aj tieto deti dokázali spoznať príznaky cievnej mozgovej príhody a zavolať tú 112. Takže určite áno, určite to deti dokážu a určite aj dokážu reagovať. Takže treba asi na to myslieť aj keď nájdeme takého človeka na ulici. Hej, že treba Áno. sa vždy presvedčiť, že či naozaj nemá, nemá takéto, takéto nejaké postihnutie. Čo sa týka toho zotavenia, hovorili sme teda o tom, že v, dá sa to prežiť aj bez následkov. V, čo o tom rozhoduje? Rozhoduje množstvo faktorov, čo sa týka výsledného stavu. Rozhoduje samozrejme o tom, či pacient rekanalizačnú liečbu podstúpil alebo nepodstúpil, v akých časových horizontoch ju podstúpil, čo je príčinou cievnej mozgovej príhody a aké má on aktuálne individuálne možnosti, čo sa týka mozgového zásobenia. Pretože sú typy mozgových infarktov, kde tú funkciu cievy, ktorá je poškodená, dokážu prebrať iné cievy a vtedy sa pomerne veľká časť toho poškodeného tkaniva dokáže zachrániť. V prípade ale, že ako príklad môžeme uvieť práve kardioemboliu a teda pacientov, ktorí pri fibrilácii predsiení utrpia cievnú mozgovú príhodu, tu nie je priestor na to, aby vznikol kolaterálny obeh. To znamená, že u týchto pacientov väčšinou tá veľká časť mozgu je postihnutá veľmi rýchlo a naozaj tu treba konať veľmi, veľmi rýchlo. Takže tých faktorov je veľmi veľa. Samozrejme je to vek, sú to pridružené ochorenia, takže je to, poviem, taká skladačka toho všetkého, ako vyzerá samotná cievna príhoda, čo ju spôsobilo, aká liečba pacientovi je možné uh, aby sme teda podali. No a samozrejme, je to o tých všetkých ochoreniach a veku, pohlaví a tak ďalej. tak ďalej. Pani primárka, vy sa venujete aj dlhodobému covidu jeho liečbe. Zaznamenali ste niečo také súvisí to nejako s výskytom mozgovej príhody. Majú títo pacienti, ktorí sú po takomto ťažkom covide a majú jeho prejav ešte dlhodobo majú zvýšený sklon k ciednej mozgovej príhode? Ohrozuje ich viac? Mm, ako globálne myslíte vo vzťahu po prekonaní covidu alebo v tej akutnej alebo, fáze covidu? V, myslím aj, aj, môžeme si povedať aj jedno, aj druhé. Tak podľa toho, čo vieme, á, tak v tej akutnej fáze covidu á, dochádza k určitej forme hyperkoagulačného stavu, takže riziko cievnej mozgovej príhody určite je vyššie, ako keď á, teda ťažký COVID nemáte. Videli sme to reálne aj naozaj u pacientov, ktorí boli hospitalizovaní. Čo sa týka následkov, alebo teda poviem, po prekonaní covidu zase záleží od toho, akého pacienta máte pred sebou. Tu by som si myslela, že povedať nejak všeobecne, že prekonám covid a mám vyššie riziko cievnej mozgovej príhody sa asi nedá. Zase to záleží od pacienta, záleží to od toho, čo s ním ten COVID doslova do písmena narobil, či tam došlo k rozvoju nejakých iných ochorení, ktoré zvyšujú to riziko vzniku cievnej mozgovej príhody. Čiže povedala by som, že v tej akutnej fáze áno a z toho dlhodobého hľadiska je to možné. Je to možné, že to je teda, je teda faktor, ktorý naozaj zvýši ten, ten počet. V, čo sa týka životného štýlu. Čo môžeme my urobiť, aby sme tú cievnú mozgovú príhodu nedostali? Aspoň teda nie v dohľadnom čase. Môžeme sa o to nejako pričiniť? Áno, môžeme sa pričiniť tým, čo sme už hovorili, teda snažiť sa ovplyvniť tie ovplyvniteľné rizikové faktory. Znamená to ovplyvniť to, aké máte zlozvyky, teda čo sa týka fajčenia, alkoholu, stravovania, pohybu. Samozrejme, významným faktorom v súčasnosti je stres, ktorý tiež významnou mierou zvyšuje riziko cievnej mozgovej príhody. Akým spôsobom zvyšuje stres riziko cievnej mozgovej príhody? Pri strese sú aktivované určité hormonálne systémy, ktoré jednoducho negatívnym spôsobom vplývajú na organizmus. A je to taký mechanizmus procesov, ktorý Nepoviem, že samotný, ale v spojení s určitým iným ďalším rizikovým faktorom naozaj tú cievnú mozgovú príhodu môže spôsobiť. Čiže v podstate máme nejakú vlohu pre to a tým stresom si to ako keby zhoršíme a vyvoláme, vyvoláme to, že ano, začne fungovať. A treba zdôrazniť aj to, že ten životný štýl v súčasnosti nie je len o tom, že človek vnútorne nejakým spôsobom pociťuje stres, ale ten životný štýl je o tom, že máme nepravidelný spánkový režim, nepravidelne sa stravujeme, a režim u mnohých uh, dospelých pacientov je, poviem, nulový, že naozaj ten pohyb je katastrofálny. Takže je to väčšinou taká naozaj skladačka uh -huh. viacero, viacero tých rizikových faktorov, ktoré sa pospájajú. Je dôležitý pitný režim napríklad? Určite áno. Uh -huh. A ako? ako ovplyvňuje takéto riziko tejto ciernej mozgovej príhody? Uh, v tomto smere ide o to, že uh, sú pacienti, ktorí naozaj vám vypijú deci-dva vody denne. Zase jedna sú tí mladí, kde a k tomu Nestíhajú. nestíhaniu ide ešte nejaká cigareta. Čiže uh -huh. môžu vzniknúť naozaj poviem stavy, môžeme to nazvať stavy tiež takého zvýšeného sklonu k tvorbe zrázenín krvných. No a potom sú to tí starší pacienti, u ktorých už poviem, je to aj dopad na orgánové funkcie, napríklad obličkové a tak ďalej. Takže... U každej vekovej skupiny ten vplyv je zase trochu iný, ale negatívny. Keď už človek dostane cievnu mozgovú príhodu, je väčšie riziko, že ju dostane opäť? Áno, riziko rekurencie samozrejme je vyššie u pacientov, ktorí ju prekonali, no a samozrejme je potom dôležité, ako má nastavenú pacient sekundárnu prevenciu. To znamená, či vieme príčinu cievnej mozgovej príhody a či tá príčina je správne manažovaná. Mhm. To znamená, že tie ochorenia, z ktorých, ak na to prídete, kvôli čomu ten pacient sievnú mozgovú príhodu dostal, tak ich treba liečiť. Áno, presne tak. Je to tak. A v, keď sme hovorili, teda človek, čo, čo človek môže spraviť pre seba sám, čo môže urobiť pre neho okolie? Ak máme takéhoto človeka v okolí, ktorý už tú cievnú mozgovú príhodu, dajme tomu, mal, alebo vieme, že má to riziko vysoké, ako mu môžeme pomôcť? Tak Pacient, ktorý cievnú mozgovú príhodu prekonal, je, poviem, pacient, ktorý má okrem teda toho samotného telesného poškodenia množstvo nových situácií. To znamená, že v prípade, že je priputaný na lôžko, je odkazaný na pomoc inej osoby, nedokáže rozprávať, nedokáže sa podpísať. A mnohokrát a u pacientov vznikajú depresie, a vznikajú rôzne telesné stavy, ktoré naozaj týmto pacientom obratia život na ruby. Takže veľmi dôležitá je samozrejme tá psychologická podpora. Veľa záleží od toho, aké, aké to rodinné zázemie má pacienta, možnosti to, tej starostlivosti, čiže určite na prvom mieste je tá psychologická podpora. No a samozrejme, rekonvalescencia po cievnej príhode má tiež určité štandardy. To znamená, že je to rehabilitačná starostlivosť, kde ja stále pacientom prizvukujem, že ten prvý rok je najdôležitejší a treba zase začať čím skôr s rehabilitáciou, pretože to obnovenie funkcií je o to rýchlejšie a lepšie. Potom je to samozrejme logopedická starostlivosť, ako som už povedala, psychologická podpora. No a potom je to manažment vlastne všetkých tých, tých pridružených javov, ktoré jednoducho pacienta sprevádzajú. Takže samozrejme rodina, priatelia, nejaká socializácia je veľmi dôležitá, pretože pacienti častokrát nechcú chodiť do spoločnosti, cítia sa menej cenní, cítia sa neprirodzene, neboli na to naučení. Takže určite tá podpora okolia je v tomto prípade dôležitá. Ešte možno by sme mohli povedať jednu takú vec, čo sa týka mladých žien, ktoré berú antikoncepciu. Ako je aj toto faktor, ktorý môže prispieť k vzniku cievnej mozgovej príhody? A ako sa teda zodpovedne zachovať, keď si človek tú antikoncepciu vyberá, alebo keď sa rozhodne ju brať? Hormonálna antikoncepcia je rizikový faktor, ktorý najvyšším rizikom je vtedy, ak pacientka má nepoznané, a ďalšie pridružené ochorenie. Najčastejšie sú to už spomínané poruchy zrážania krvi, čiže tie vrodené, vrodené poruchy, koagulácia alebo trombofilné stavy. U väčšiny žien bohužiaľ sa veľakrát až spätne vlastne zisti, že toto, toto ochorenie majú. Samozrejme, v prípade, že pacientka ho má známe alebo je toto ochorenie známe v rodine, treba veľmi, veľmi zvážiť teda indikáciu a podávanie hormonálnej antikoncepcie, pretože riziko vzniku cievnej príhody sa významne zvyšuje. Nielen cievnej ako mozgovej, ale aj iných trombotických komplikácií. Mm -hmm. V, možno zase, keď je žena v prechode, podáva sa hormonálna liečba. Tá má aký vzťah k riziku cievnej mozgovej príhody? Záleží od toho, aký typ hormonálnej liečby sa podáva. Čiže zase by som povedala presne to isté, čo, čo je u tých mladých žien. <kým> Pardon treba vedieť, čo sa so ženou deje, alebo teda, aké tie pridružené ochorenia má, treba podľa toho rozhodovať o type hormonálnej liečby. Keď sme ešte hovorili o tom strese, <hý> ako teda významnom rizikovom faktore pre vznik cievnej mozgovej príhody, je nejaká možnosť, ako, ako ho uvoľniť, ako v podstate si povedať, že v poskytnem tomu telu nejakú protiváhu toho stresu, ktorý mám, aby teda, ako sa ľudovo hovorí, ma šlag netrafil. Je, je nejaká taká vec, ktorú môžeme spraviť. Každý z nás má inú formu relaxu. Takže každý, každý človek má rád niečo iné. Takže mali by sme si nájsť na seba čas. Samozrejme, časť toho voľného času by mala byť venovaná pohybu alebo nejakej fyzickej aktivite, pretože... Aj starnutie prináša naozaj zmeny organizmu, ktoré si ten pohybový režim vyžadujú stále viacej. Čiže tiež to prizvukujem vždy pacientom, že, že hýbte sa. Aj keď viem, že nie vždy je to jednoduché v rámci toho hektického pracovného týždňa. No a potom je to čas na seba. Teda nájsť si naozaj nejakú, nejakú záľubu, alebo teda priestor na to, kde máte čas robiť to, čo vás baví. Ja vám veľmi pekne ďakujem a všetkým nám želám, aby sme zostali zdraví. Ďakujem, ďakujem za pozvanie, raz. pekný deň. Aj vám.